Prajem každému príjemný večer. Vítajte na dnešnom webinári. Dneska pôjdeme bez videa. Budeme mať aspoň viacej času v závere webinára na otázky, pokiaľ budete mať. Dovolte, aby som sa vám predstavil. Moje meno je František Solár. Budem vás ako vždy, každý týždeň, aj dnes prevádzať našim webinárom. Predtým, ako sa toto všetko udeje, prosím vás, vyplňte mi už obligátny takýto dotazníček. Koľký ste tu dneska noví, koľký ste dva až trikrát už na webinári boli a koľký z vás sú viac ako trikrát. Už som to spustil, takže môžete klikať na tie guličky, aby sme mali trošku aj štatistiku v poriadku. Tak. Čiže vieme, čo nás čaká budúci týždeň. Pár slov, pokiaľ mi vyplníte ten dotazník. Čaká nás cesta do Minska, do Varinej Gorky, kde si pozrieme ekotechnopark, ako sa buduje, ako pokročili práce, nakoľko je to už vystavané. Vysadíme tam stromky s našimi štítkami. Takže keď sa tam v budúcnosti, možno v septembri, v októbri, keď bude certifikačný proces alebo ten schvaľovací proces, keď sa vrátime, tak ich tam skontrolujeme, či sú zelené, či nám neuschli. Máme tu 10 nových ľudí, čo ma teší. Zvlášť ich vítam. Pevne verím, že strávite peknú hodinku s nami, kde sa dozviete o možnosti, ktorú ponúka spoločnosť Skyway Capital. Som o tom presvedčený, že keď budete pozorne počúvať a budete sledovať to, čo hovorím, tak sa vám táto možnosť, tento projekt novej generácie zapáči a pridáte sa k nám. My budeme samozrejme len radi. Ako som hovoril, dnes sa dozvieme niečo nové o dopravnej generácie 21. storočia, čo to vlastne je, kto ho objavil, kto strávil nad týmto projektom dlhé, dlhé roky, ako môžeme my prispieť k zdarnému začatiu tohto projektu, ako my môžeme prispieť k tomu, samozrejme aj pre seba samých, aby sme sa mali lepšie, aby sa mali lepšie naše deti, naši vnúci. Všetko o tomto dnes bude reč, čiže pozorne počúvajte. Ja by som stopol ten prehľad, ten malý prieskum a môžeme začať. Čiže, ako som hovoril, dnes bude reč o spoločnosti Skyway Capital, o jeho prínose pre celý svet. Samozrejme, každý veľký projekt musí začať myšlienkou. A práve tu v spoločnosti Skyway je nositeľom myšlienky, bol pán Anatolij Eduardovič Junický, ktorý 38 rokov svojho života strávil nad týmto projektom, aby vynašiel nový spôsob dopravy, a to dopravy novej generácie. Pán Junický je ruský vedec, vynálezca, hlavný konštruktér a vývojár strunovej dopravy. Tá strunová doprava, to je, prosím vás, patentovaný systém, ktorý sa použil jednak priamo pri doprave, čiže pri výstavbe kolajníc, a jednak sa strunová technológia použila v tomto projekte aj ako zabezpečovací mechanizmus, to znamená voči teroristickým útokom, aby k týmto dráhám tomuto dopravnému systému sa nemohli priblížiť samozrejme nezvaní hostia.
Je to riadiaci pracovník, ktorý má veľa skúseností, nakoľko riadil medzinárodné projekty v OSN. Je autorom viac ako 140 vynálezov, 18 monografií a vypracoval, respektíve napísal viac ako 200 vedeckých prác. Momentálne pán Junický zastáva funkciu generálneho riaditeľa spoločnosti Skyway. Za celoživotné dielo, za svoju prácu, ktorú obetoval v prospech spoločnosti, získal veľa ocenení, napríklad 2 zlaté medaily Všeruského výstavného centra, 2 zlaté vozy v nominácii Projekt roka v sektore dopravy, 3 zlaté značky kvality Ruská značka. No a samozrejme je držiteľom čestného titulu Rytier vedy a umenia. Len zo pár úspešných vedcov a úspešných manažérov sa môže pochváliť týmto čestným titulom. No a samozrejme nespočetné množstvo diplomov, uznaní a tak ďalej. Čo vlastne pre nás vyvinul pán Junický a jeho tím? Budeme dnes hovoriť o mestskej doprave, o nákladnej doprave, vysokorýchlostnej doprave. No a samozrejme nemôžeme vynechať aj napriek tomu, že na tomto slajde o tom štvrtom spôsobe dopravy nie je písaná, ale taká rekreačná, turisticko-oddychová doprava, ktorá sa bude využívať v parkoch. Samozrejme aj mesta, kde sú, ja neviem, mestské pamiatky, zaujímavé parky a tak ďalej, aby sa ľudia mohli tie parky poprezerať z výšky, samozrejme z táčej perspektívy, nakoľko všetky tieto dopravy majú jedno spoločné, že sú vyzdvihnuté na druhú úroveň, nad úroveň povrchu zeme do výšky od 5 metrov a vyššie podľa reliefu, samozrejme terénu a podľa požiadaviek. A v tejto výške je vybudovaný koľajnicový systém, na ktorých budú behať alebo sa prevádzkovať tieto, či už unibusy, unikary, alebo ten vysokorýchlostný systém. Veľkým prínosom tohto projektu, by som povedal, že celosvetového projektu, nakoľko aj v Ruskej federácii tento projekt bol vyhlásený za národný projekt Ruskej federácie 21. storočia a na základe tohto projektu bola vyhlásená výzva vlády Ruskej federácie na osídlenie ďalekého východu, nakoľko dobre vieme, že tam sú rozsiahle územia, ktoré nie sú obývané práve z toho dôvodu, že nie je tam žiadny dopravný úzol, nie sú tam cesty, nie sú tam železnice. Nie je možné sa tam dostať a popri tom je tam najúrodnejšia zem na planéte, najúrodnejšia pôda na planéte Zem. Čiže ruská vláda vyhlásila národný projekt osídlenia týchto rozsiahlých opustených území práve pomocou tohto projektu, aby tam ľudia vybudovali tento dopravný systém. Samozrejme, sami si vybudovali pre seba bývanie. No a každý jeden účastník, alebo každý jeden člen rodiny dostane 1 hektár pôdy zadarmo, na ktorej si samozrejme môže to svoje bývanie zariadiť. Čiže poďme sa vrátiť tej mestskej doprave. V mestskej doprave sa budú používať unibusy, ktoré sa budú pohybovať v meste, dopravovať ľudí z tých periférnych oblastí, napríklad z letiska, z predmestí. A samozrejme budú premávať aj medzi mestami, kde nebudú nejaké veľké vzdialenosti. Premerná rýchlosť týchto unibusov bude okolo 150 km za hodinu. Kapacita jedného takéhoto unibusu do 100 osôb, vzdialenosť premávky zhruba do 200 km. No a samozrejme táto jazda bude veľmi bezpečná, spoľahlivá, nebudú dopravné zápchy, samozrejme rýchle premiestňovanie. Takýto systém zvládne
20 tisíc pasažierov za hodinu v jednom smere. To znamená 20 tisíc v jednom, 20 tisíc v druhom. Len tak na porovnanie, priemerná kapacita mestských doprav na Slovensku, priemerná, autobusovej dopravy je 5 tisíc osôb za hodinu v mestách. A električková doprava, alebo trolejbusová doprava, skôr by som povedal, je na úrovni v priemere 7 tisíc pasažierov za jednu hodinu. Čiže dajme si otázku, môže tento systém, táto nová generácia dopravy, pokiaľ sa implementuje na mestskú dopravu, vyriešiť rýchly transport ľudí, samozrejme bez zbytočných prestupov, bez zbytočného čakania. Ja si myslím, že áno, preto má po tejto stránke veľkú, veľkú budúcnosť. Pre všetky tieto dopravné systémy ten pohon je veľmi, Angličania hovoria, že environmental friendly, že je veľmi priateľský k životnému prostrediu, nakoľko poháňané tieto systémy budú solárnou energiou, budú poháňané elektrickou energiou, kde si kolesá na týchto unibusoch, unikároch a tak ďalej si budú môcť generovať elektrický prúd, samozrejme uskladňovať batéria a ten systém si to bude jednoducho z týchto batérií čerpať. Na neposlednom rade tento systém bude potrebovať zhruba 100 gram paliva na 100 km a na jedného pasažiera. 100 gram paliva. Lietadlo spáli za hodinu niekoľko tón možno paliva, tak si zrovnajte, aká prednosť, aká ekonomika, aká úspora nás tu čaká, pokiaľ samozrejme tieto systémy sa rozšíria po celom svete. Čiže to bola tá mestská doprava. Ešte asi jednu poznámku by som k nej dodal, že veľmi ľahko sa implementuje tá výstavba do ulíc mesta, ktoré sú samozrejme teraz vybudované, aj vrátane tých staničných budov. Nákladná doprava, tá sa budú používať unikary, budú môcť prepravovať samozrejme kvapalné látky, sypké materiály, kusový tovar, špeciálny tovar, aj nebezpečný tovar. Keď si porovnáme s terajšou situáciou na železniciach, tá priemerná rýchlosť v strednej Európe na železnici v nákladnej doprave je okolo 35 km za hodinu. Preto vidíme toľko kamionov na cestách, že presun tovaru, prevoz tovaru sa presúva zo železničnej dopravy na kamionovú dopravu, nakoľko tá je o niečo rýchlejšia. Čiže tí dopravcovia samozrejme platia menej, respektíve tí zákazníci platia menej za zákazku, ktorá, alebo za tú dopravu, ktorú si objednali. No a rýchlosť, tu taká priemerná rýchlosť bude 120 km za hodinu, čiže skoro 4-krát vyššia rýchlosť, ako je momentálne priemerná na železniciach. Čiže bude to ekonomickejší systém doprave? Áno, podľa toho áno. Vzdialenosť, na ktorú budú tieto systémy použité, 10 tisíc kilometrov. Čiže ideálne na rozšírenie ako na národnej úrovni, na medzištátnej úrovni. No samozrejme, tieto systémy budú premávať aj medzikontinentálne. Predstavte si súpravu unikarov 2 km dlhú. Koľko tovaru sa zmestí do takejto súpravy? Samozrejme, nie každá takáto súprava bude mať 2 km, ale je možnosť až takúto dlhú súpravu dať dokopy a prepravovať ňou tie materiály. Samozrejme, bezpečnosť na prvom mieste, nezávisle od klimatických podmienok, je to univerzálna doprava. Spoločnosť Skyway vymyslela systém prepravy kvapalných látok, plynných látok. Čiže predstavte si, aká úspora zase čaká ľudstvo, keď sa
potrubné trasy pre ropu, pre plyn nahradia takýmito systémami spoločnosti Skyway, ktoré sú schopné prepravovať v nádržiach, cisternách, takých podlohovastých kontajneroch, samozrejme nad zemou, tak ako tá mestská doprava, kvapalné plynné látky. A ešte jedna veľká výhoda, že v obidvoch smeroch. A viete, do toho transportu môžete dať niekde olej, niekde parafín, ja neviem, niekde plyn, niekde inú kvapalinu a môže sa to prepravovať. Čiže nie je potrebné len jeden druh nejakej kvapaliny alebo len plynnej látky. V tejto nákladnej doprave patrí aj nakladka a vykladka lodí. Predstavte, že spoločnosť Skyway vyriešila bezprístavovú nakládku lodí a vykládku. To znamená, že týmto pilierovým systémom nad morom vedia ísť do mora 5 až 10 kilometrov. Samozrejme, závisí to od hĺbky toho mora. A v takýchto vzdialenostiach, tam, kde ešte loď má tú kotviacú hĺbku, kde môže priplávať, vedia tie lode vyložiť, vedia tie lode naložiť. Predstavte si zase ohromné úspory. Nebude potrebné budovať prístavy, nebude potrebné ničiť faunu, flóru okolo tých prístavov a priamo tam mieste, kde by tie lode kotvili. To vidíme v tých veľkých prístavoch, aká je tam čistá voda, že? Boli sme sa viackrát v zahraničí pozrieť, kde na tej časti alebo v tej oblasti, kde sú prístavy, to more najčistejšie nie je. No, tretím systémom je vysokorýchlostná doprava, ktorá bude spájať mesta, regióny, krajiny, kontinenty. Rýchlosť tohto vysokorýchlostnej dopravy bude 500 km za hodinu. Kapacita v jednej takej kabíne do 500 osôb a vzdialenosť dojazdu tiež 10 000 km v plnom komforte, kde budete môcť si pozrieť televíziu, vypočuť si hudbu, samozrejme napojiť sa na Transnet, obdoba internetu, no a užívať si cestu. Predstavte si cestovanie takouto vysokorýchlostnou dopravou z Prahy do Vysokých Tatier, do Popradu. Trasa v trvaní 1 hodiny a cestujúci zaplatí 8 dolárov. Vystúpi v Poprade odpočinutý a hajde nahori môže ísť hneď lyžovať. Čiže tieto systémy, ako som hovoril, sú vyvinuté. Všetky, či tá mestská doprava, tie unibusy, unikary, ďalšie systémy, ktoré patria, sú už tak zdokonalené, že to nie sú prvé vývojové typy, ale štvrtá generácia unibusov, unikarov. Aké sú výhody? O tých výhodách by sa dalo naozaj veľmi veľa hovoriť. Ja spomeniem len niektoré sociálne výhody. Predstavte si, koncom tohto roka sa začne výstavba. Začne sa tá výstavba vo viacerých regiónoch, tak v Rusku, Austrálii. Predpokladáme, že už aj koncom tohto roka hlavná trasa, ktorá má byť vybudovaná pozdĺž Európy. Aké to bude mať prínosy pre zvýšenie zamestnanosti? Samozrejme, budú potrební noví špecialisti. Aj potom, keď sa tá výstavba v tých ktorých regiónoch dokončí, nakoľko kvalifikované pracovné miesta budú potrebné na viac menej, ani nie tak na tú takú klasickú obsluhu, ale na kontrolu systémov, na kontrolu zabezpečovacích systémov. Samozrejme, že sem tam bude treba nejakú údržbu robiť a tak ďalej. No a samozrejme, tým pádom to bude príjem aj pre štátny rozpočet. Medzi tie sociálne výhody patrí aj nízka cena cestovného. Spomínal som zhruba 1 hodina cestovania týmto systémom 8 dolárov. Ekologické výhody, tých je naozaj veľa.
Hovoril som o pohone, čiže žiadne znečisťovanie, žiadne výfukové plyny, žiadne používanie rozmazovacích solí v zime na rozmazovanie ľadu na cestách, žiadne opotrebené pneumatiky. Mimochodom, opotrebené pneumatiky je veľký problém vo svete odpadu. Len na Slovensku ročne sa vyprodukuje zhruba 20 000 tón opotrebovaných pneumatík. A viete, ako ťažko sa spracovávajú? Medzi ďalšie ekologické prínosy nízka spotreba paliva na prepravu osôb. Žiadne vysoké napätia, žiadne vyžarovania elektromagnetické a tak ďalej. V neposlednom rade veľmi významný ekologický prínos, že sa nebude brániť migrácii zvierat, vtákov. Bude zabezpečený riadny prietok spodných vôd. Čiže a spústa ďalších ekologických výhod. Mimochodom, už keď hovorím o ekológii, tieto systémy sú odolné vetru o rýchlosti až 250 km za hodinu, zemetraseniu do 10. stupňa škály Richterovej stupnice. A vlne tsunami do 10 metrov. Pán Junický, vynálezca, autor týchto dopravných systémov novej generácie, hovorí, že pokiaľ nebudú úplne zaplavené kolejnice, po ktorých tieto jednotlivé súpravy budú chodiť, tak bez problémov tie unibike, unibusy budú vedieť prevádzkovať. Samozrejme, v neposlednom rade veľký prínos pre ľudstvo bude znamenať táto doprava novej generácii aj v tom, že aká bude bezpečná. Napríklad robila sa štúdia a porovnával sa tento dopravný systém s tými klasickými, ktoré momentálne máme, v porovnaní s cestnou dopravou je 10 000-krát bezpečnejší. V porovnaní so železničnou dopravou 113-krát je bezpečnejší. A v porovnaní s leteckou dopravou až 3 000-krát bezpečnejší. Čiže naozaj tu vidíme tie prínosy, vidíme tie budúce prínosy, nakoľko podľa štatistík na Zemi zomiera ročne zhruba 1 300 000 ľudí v dôsledku dopravných nehôd. A nespočetné množstvo ľudí je na vozíku, že prekonali dopravu, proste niečo sa im stalo a tí ľudia museli zostať na vozíku. Čiže ten humánny prístup, ten humánny prínos naozaj ďaleko, ďaleko tento systém dopravy vydvihuje nad tieto ostatné klasické, ktoré momentálne máme. Ďalšia vec toho perspektívneho rozvoja technológie spoločnosti Skyway spočíva aj v tom, že ovplyvní ďalšie odvetvia. Myslíte si, keď sa budú stavať tie ekologické líniové mestečka, ktoré budú mať rozlohu zhruba kilometr krát kilometr, kde bude naozaj braný dôraz na ekológiu, dokonca aby tie obytné veže, ktoré sa budú stavať, aby boli ekologické, aby tam bola naozaj viditeľná výsadba, kríky, stromy, zeleň a tak ďalej. Bude to mať vplyv na zmýšľanie architektov, na zmýšľanie dizajnérov? Samozrejme. Ďalšie odvetvie priemyslu, výroba náhradných dielov, súčiastok, ten podporný systém, nové materiály, nakoľko v týchto projektoch je veľmi uprednostňované využívanie nových a nových materiálov, nových zliatín. Je tam nová kremíková technológia a tak ďalej. Čiže naozaj to ovplyvní aj po tejto stránke aj výrobu. No a v neposlednom rade samozrejme celú infraštruktúru. Čo myslíte, aký vplyv bude mať táto doprava na leteckú dopravu, na železničnú dopravu, na osobnú dopravu? Nakoľko je preukázateľne
3 a 4 krát lacnejšia výstavba tohto systému pána Junického ako výstavba klasických diaľnic. Viete, koľko vláda Slovenskej republiky odsúhlasila na tú príjazdovú cestu a obchvat, ktorý bude naviazaný na ten diaľničný obchvat Bratislavy od Dunajskej Stredy? Tá cesta bude dlhá 59 km. Vláda odsúhlasila 2 miliardy eur na výstavbu. 2 miliardy eur. A tu takýto systém, 1 kilometr, vychádza vo výstavbe od 1,5 do 4 miliónov dolárov. Vydelte 59 kilometrov deleno 2 miliardy a porovnajte, koľkokrát je tento systém lacnejší vo výstavbe. A samozrejme, že priemere 3-krát sú nižšie prevádzkové náklady. Čiže tá konkurencieschopnosť tohto systému dopravy novej generácie je obrovská. Samozrejme, že tá technologická úroveň bude mať vplyv a tak určuje takú novú ekonomickú evolúciu sveta. Čo sa momentálne deje v spoločnosti Skyway? Momentálne sa stavia ekotechnopark. Ekotechnopark si predstavte ako takú výkladnú skriňu spoločnosti, kde sa budú mimo iného privádzať záujemci o spoluprácu vlády rôznych krajín, ekonómovia, technici, inžinieri, či stavební, či v doprave a tak ďalej, aby spoločnosť mohla predviesť, ako vlastne tie systémy fungujú, ako pracujú, aby to tí ľudia na mieste videli. No momentálne sa prevádza v Bielorusku, v takom malom mestečku, pri malom mestečku Marina Gorka, výstavba tohto ekotechnoparku, ktorá v prvom rade v tomto roku, v októbri, bude slúžiť, aby sa celý tento dopravný systém schválil, ocertifikoval. Dobre vieme, že každý tovar, už len Európskej únii, ktorý sa predáva, musí mať taký CE certifikát. No a presne toto čaká aj tento dopravný systém, nakoľko je to absolútne nový systém doprave. Ja som už hovoril, zahrňuje osobnú dopravu, osobnú prepravu, nákladnú prepravu, aj vysokorýchlostnú prepravu, či už osôb, alebo aj nákladu. Nakoľko je to niečo absolútne nové, čo ešte vo svete nie je, tak sa to musí schváliť medzinárodnou certifikačnou komisiou a po schválení tento systém samozrejme sa môže budovať kdekoľvek na svete. No a práve takýto certifikačný proces, takýto schvaľovací proces prebehne v októbri tu v tomto ekotechnoparku. Aj kvôli tomu sa tešíme tí, ktorí tam budeme budúci týždeň, lebo o týždeň v sobotu práve budeme tu na tomto alebo v tomto ekotechnoparku, ako som už hovoril v úvode, sadiť stromky, pozrieť, čo sa už vystavilo, stretneme sa tam s pánom Junickým, pohovoríme proste, ako im tá práca ide a tak ďalej. Čiže budeme to vidieť na vlastné oči. Samozrejme, porobíme videá, obrázky, fotky a tak ďalej a budeme mať o čom rozprávať, keď prídeme, keď sa vrátime späť. No práve teraz my máme možnosť prispieť na výstavbu tohto ekotechnoparku, akým spôsobom za chvíľku sa k tomu dostaneme. Predtým by som ešte tak veľmi rýchlosti, v krátkosti prešiel, prečo sa nazýva vlastne tento nový dopravný systém ako systém dopravy 6. generácie alebo 6. etapy, 6. etapa vývoja. Tá prvá etapa sa začala v doprave niekedy v rokoch 1770, keď v Anglicku sa začala taká prvá textilná výroba, bolo to manufaktúry, kde sa ručne spracovávali suroviny a vyrábali sa tie prvé textilné látky.
Vtedy na dopravu surovín, dopravu hotových výrobkov používali konské pohony. Na, samozrejme, to bola najekologickejšia doprava, ktorá najmenej ovplyvňovala životné prostredie. Potom začal sa rozvoj metalurgie, čiže vynašli sa kolejnice, samozrejme, tá doprava sa zrýchlila, presúvalo sa viacej tovaru, viacej surovín, viacej hotových výrobkov. No a potom prišla, na oslovo sa hlásila elektrika, nakoľko ľudia vynašli elektrinu. Vieme, ako dopadol prvý elektroautomobil, že nepresadili sa v konkurencii s dieslovými autami, s dieslovým motorom. A tým pádom začala tá štvrtá etapa technologickej úrovne, to bola petrochémia, využívanie ropy, využívanie palív v automobilovom priemysle aj v leteckej doprave. No a to bolo ako začiatok pripútaní klincov do rakve našej planéty, nakoľko ľudstvu stačilo 100 rokov. A tu máme teraz obraz, ako to naše životné prostredie vyzerá. Mimochodom, experti, ktorí sa zaoberajú životným prostredím, ekológiou a rôznymi tými vývojovými trendami a smermi aj v doprave, hovoria, že naozaj ľudstvo má posledných 20 rokov, aby veľmi reálne porozmýšľalo o tom, akú dopravu v budúcnosti bude využívať, nakoľko doprava ako taká využíva až 70% z všetkej zásoby ropy. Čiže všetká ropa, ktorá sa vyťaží, 70% tejto ropy ide na dopravu. Zoberme si príklad zo Slovenska. Na Slovensku sa vyrobí za rok 1 000 000 aut. Kde toto takto môže pokračovať? Čiže akurát včas, že spoločnosť Skyway, že pán Junický prichádza s týmto projektom, ktorá naozaj môže spasiť našu planétu. Ten ekologický prínos je ohromný. Len si uvedomme, že koľko naozaj tých odpadkov sa zhromažďuje rok čo rok a nevieme ich kvalitne spracovať. No a samozrejme tá virtuálna realita tu máme tu dnes. Aj dnes sa môžeme pomocou virtuálnej techniky takto rozprávať. Môžete ma vidieť, môžete ma počuť. O, mimochodom, som sa nespýtal, či ma počuť, či ma vidieť, aby som náhodou nerozprával pol hodinu len pre seba. Dajte mi taký feedback do toho chatu pre nových tam dole pod týmto obrázkom. Zdenko Čech, OK, ďakujem. No a samozrejme, logický vývoj nezastavíme. Technika napreduje, nové materiály prichádzajú, nové technológie prichádzajú, nové systémy, spôsoby využitia a tak ďalej. Čiže tá šiesta úroveň technologického vývoja, to je práve tá moderná doprava 21. storočia, doprava spoločnosti Skyway. Preto je práve na čase, aby sme začali trošku rozmýšľať ináč, aby aj tí odborníci to vedia, aký je stav. Ale tie rôzne zaujímavé skupiny, ktoré proste zneužívajú tento dnešný systém pre vlastné záujmy a veľakrát proti záujmom väčšiny, proti záujme zdravého životného štýlu, proti záujmu prírody, by som povedal. Viete, keď budeme pokračovať asfaltovaní ciest, tá zem ani dýchať nebude už vedieť. Všetko je pokryté za chvíľu asfaltom. Čiže preto je práve na mieste, že táto moderná technológia, moderný dopravný systém prichádza sem a my máme tú česť prispieť na jeho presadzovaniu. Koľkokrát máte v živote možnosť ovplyvniť vývoj do budúcna? Skúste si spomenúť. Myslím si, že nemusíte veľa rozmýšľať. Ja som doteraz ani raz nemal takú možnosť.
A teraz práve sa teším a som rád a som na to hrdý, že aspoň trošku môžem prispieť tomu, že v budúcnosti to životné prostredie bude ináč vyzerať, ako vyzerá dnes. Tu mám možnosť vidieť ešte ten ekotechnopark, ako sa stavala aj v zime. Tam ten zelený obrázok, to je mapka Marijnej Górky a tá červená kľukatá čiara, to je presne tento ekotechnopark. Momentálne druhé poschodie tej staničnej budovy je dokončené. Mimochodom tam bude, že vraj aj múzeum v tej spodnej časti, v tej strednej časti bude taká oddychová zóna a na tej vrchnej časti tam sa budú otáčať tie unibusy, ten mestský dopravný systém. Na jednej strane ľudia budú môcť vystúpiť, samozrejme na druhej strane budovy nastúpiť a sa previesť. Tam tie piliere, ktoré vidíte, to je 15-kilometrový dlhý úsek a je budovaný práve pre tú vysokorýchlostnú dopravu, ktorá bude dosahovať rýchlosť 500 km za hodinu. Tá istota, že naozaj spoločnosť napreduje správnym smerom, že už za tých 38 rokov bolo vyvinutých 4 generácie tých unibusov, unibusov a tak ďalej, je práve tú istotu nám dáva ten 120-členný tím spolupracovníkov pána Junického. To sú vysoko vzdelaní inžinieri, dizajnéri, architekti, konštruktéri, ktorí naozaj majú za sebou kus dobrej práce a viacero vynálezov. K takým jednému vynálezu práve tejto skupiny patrí aj toto motokoleso, ktoré je unikátne tým, že prvý raz v histórii bude využité práve pohonu systémov spoločnosti Skyway. Ono samo vyrába elektrický prúd, tým krútiacím momentom, prenáša to do batérií Rodion 186 zamestnanci. Áno, ale ja som hovoril o tom vedeckom týme. Ďakujem za pripomienku. Čiže použitím tohto motokolesa napríklad teraz ekotechnoparku skrátili, dovolili im tento systém skrátiť pôvodne naplánovaná tá trasa pre tú vysokorýchlostnú dopravu bola až 30 km a práve využitím tohto motokolesa sa tá dráha mohla skrátiť na 15 km. To znamená, že aj po tejto dĺžke ten systém vyvinie tú rýchlosť viac ako 450 km za hodinu. No a v budúcnosti, keď sa bude hromadne využívať, uplatňovať toto motokoleso, tak za niekoľko desiatok rokov sa ušetrí v doprave, ušetrí sa miliardy tón pohonných látok, hodnotí niekoľko triliónov dolárov. To sú ohromné čísla. Čiže aj tu vidíte, že tí pracovníci, tí špičkoví inžinieri, akí sú odvážni, proste, že aj popri tom, že proste robia tú náročnú prácu, samozrejme, popri tej práci aj robia to, tú objavovateľskú činnosť, alebo to vynaliezactvo. Tento systém sa bude efektívne využívať aj napríklad takýmto spôsobom, ako som už hovoril v úvode, ja si napríklad takéto veže kľudne viem predstaviť v Bratislave, koniec koncov sú vybudované takéto podobné budovy. Vidíte sami, že je to všetko v duchu ekológie, proste naozaj všade je zeleň na tých balkónoch, na vrchu týchto budov a medzi týmito budovami sa budú prepravovať zamestnanci, obyvatelia. Predpokladám, že tam bude veľa kancelárií, nejaké fitness centra, normálne byty, prebývanie. No a medzi tým tá koľajnicová dráha natiahnutá a ľudia budú môcť cestovať. Samozrejme je vyriešený spôsob výstavby takýchto vežiakov aj na mori. Proste majú špeciálny systém ukotvenia
aj na otvorenom mori, na premočených miestach, neprístupných miestach a tak ďalej. A dokonca aj za týchto podmienok sú náklady na výstavbu nižšie. Ono nižšie sú prevádzkové náklady. A nehovorím o tom, že pokiaľ sa tá doprava naozaj vyťahne do druhej úrovne, to už jedno do akej výšky, tak sa odbremení tá práve tá mestská doprava, ktorá je po tých komunikáciách medzi týmito budovami. Samozrejme, že okolko viacej tej dopravy vyjde hore na tú druhú úroveň, o toľko bude viacej bezpečnosti na našich cestách. No aby som len nehovoril tak, že všetko len niekedy bude, naozaj mal som možnosť vidieť niekoľko desiatok projektov, ktoré sú už hotové. Napríklad tu je taký projekt systém dopravy Skyway v Petrohrade z letiska Pulkovo po zastávku metra Kupčino. Tento projekt je hotový. Samozrejme, čaká sa na ten schvaľovací proces, na tú certifikáciu v októbri. Ako náhle sa certifikácia ukončí, tieto projekty uzrú svetlo sveta, začnú sa proste v tých mestách alebo v tých regiónoch, kde sú už naplánované aj budovať. Nemenej dôležitý projekt, líniové mesto Skyway Abu Dhabi. Čiže tiež tento projekt je hotový. Zvláštnosťou týchto líniových mestečiek je aj to, že sa môžu stavať napríklad aj púšti. Na zavodnených miestach, na neprípustných plochách na výstavbu. A výhody sú obrovské. Návratnosť takýchto projektov, ktoré naozaj hodnotovo nie sú malé, myslím, ako investícia nie je malá, je prepočítaná 3 až 5 rokov. To znamená, že veľmi rýchlo sa to stavia a veľmi rýchlo sa vrátia náklady. Majú nízka energetická náročnosť, minimálna potreba úpravy terénu. Čiže pod týmto dopravným systémom kľudne môže byť, ja neviem, orná pôda a môže sa siať, žať a tak ďalej. Vysoká rýchlosť, minimálne náklady na prevádzku. Ako som už spomínal, využitie obnoviteľných zdrojov energie. A čo je veľmi dôležitý faktor, bez nejakých negatívnych vplyvov na človeka. O tej návratnosti som hovoril. Ten projekt Abu Dhabi bude vyzerať takto, ako ho máte možnosť vidieť vpravo. To znamená, na ľavom obrázku vidíte, že je všetko nachystané, aby ten projekt sa začal realizovať. A na pravej už vidíme tú výstavbu. Čo si myslíte tým šejkom Abu Dhabi? 2 roky bude dosť? Ja si myslím, že za 2 roky to zbúchajú. A nebude problém takéto projekty postaviť v tých arabských krajinách. O mnoho viac projekty sú hotové. Ako som hovoril, čaká sa na certifikáciu. Ďalší veľký moment v živote spoločnosti Skyway, podpis prehlásenia, podpis predobjednávky pánom Rodom Hookom, ktorý je bývalý minister dopravy Austrálie a cez austrálskú federálnu vládu presadil výstavbu tohto dopravného systému v Austrálii a tá prvá predobjednávka bola podpísaná v hodnote viac ako 80 miliárd eur. Takže tieto projekty naozaj sú hotové. Veľa predobjednávok je podpísaných, veľa rokovaní je za spoločnosťou Skyway, osobne za pánom Junickým. Takže do budúcna sa naozaj máme na čo tešiť. Samozrejme, veľa vedcov, odborných pracovníkov, aj politikov odporúčajú tento projekt. Tu máme možnosť vidieť predobjednávky na tieto dopravné systémy. Momentálne tá suma sa pohybuje okolo 280 miliárd eur. Napríklad Európskej únie, tá hlavná trasa Barcelona, Londýn, Berlín, Moskva
ďalej do Tokia. No a samozrejme postupne sa budú robiť národné projekty. Budú sa robiť projekty, ktoré sa budú pripájať na túto hlavnú trasu. V Austrálii som hovoril, v Rusku. Ja som videl projekty v jednej prezentácii pre Rusko. Viac menej každé väčšie mesto v Rusku má spracovaný svoj projekt pre spoločnosť, pre výstavbu systému spoločnosti Skyway. Bolívia, Vietnam. Bolívia je štát, ktorý má veľmi veľa nerastných surovín, ale má ich na neprístupnom mieste. Nemá prístav. Takže z tohto hľadiska to budúcna obrovský prínos pre Bolíviu. Pre tie štáty aj Južnej Ameriky, Chile, proste Brazília, Argentína a tak ďalej. Tieto štáty by mohli byť o mnoho bohatšie s tým bohatstvom nerastných surovín, ktoré majú, len žiaľ, práve z týchto dôvodov ich nemôžu ťažiť. Vietnam, Arabské Emiráty, o tom sme hovorili. No a už sa dostávame k tomu najhlavnejšiemu, prečo sme dneska tu, a k tomu, ako ja, ako vy môžete ovplyvniť proste vývoj tohto nádherného projektu do budúcna, konkrétne v tejto chvíli, ako podporiť výstavbu a dokončenie ekotechnoparku v Bielorusku. Spoločnosť sa nachádza momentálne vo vývoji v kampani. To znamená, že robí celosvetovú kampaň, zviditeľňuje sa. Takto robilo veľa úspešných spoločností, ktoré momentálne naozaj patria medzi špičku, a z toho harmonogramu, z toho, ktorý je rozpísaný na 15 fáz, z 15-fázového harmonogramu rozvoja momentálne sa plní v spoločnosti Skyway 6. fáza. Potom bude 7. dokončenie ekotechnoparku, 8. fáza, ukončenie certifikácie, 9. fáza, príjem tých väčších investorov, to bude 8. fáza, a samozrejme ďalšie fázy, až s tým, že spoločnosť koncom budúceho roka ide na burzu, to bude záver, a samozrejme už aj to, že budúci rok sa má vystavať 10 000 km týchto trás. Ako môžeme my k tomu prispieť, aby naozaj tie etapy, ktoré sú naplánované, aby sa splnili. Ako som spomínal, spoločnosť sa nachádza v kampani a je vyhlásená možnosť crowd investmentu, takého všeludového investovania do predakcií, do IPO akcií spoločnosti Skyway. To znamená, že máme možnosť si zabezpečiť akcie spoločnosti, ktoré sú v nominálnej hodnote 1 dolár za veľmi priateľných diskontných sadzieb. To znamená, že s veľkou zľavou. Ako som hovoril pred chvíľou, nominálna hodnota jednej akcie je 1 dolár. A teraz si predstavte, že spoločnosť pôjde budúci rok, koncom budúceho roka na burzu, a keď sa zrealizujú len začnú sa zrealizovať len tie predobjednávky, len tie, ktoré sú doteraz podpísané. Aký nárast akcií nás čaká? Tu máte možnosť vidieť balíky akcií. Napríklad máme tu balíky na splátkový systém na 10 mesiacov, na 8 mesiacov, na 9 mesiacov, máme ďalšie na 4, na 2, na 6 a tak ďalej. A že je to naozaj všeludové, že je daná možnosť naozaj každému si zabezpečiť akcie spoločnosti Skyway za minimálnu cenu, cena jednej akcie, tá cena. Teraz hovorím nie o nominálnej hodnote, ale o cene, vychádza na 0,004, 0,003 v priemere eura za jednu akciu. Čo to znamená? To znamená, že každý podľa svojich možností, napríklad za 25 dolárov za mesiac, na 10 mesiacov,
10-mesačné splátky, to znamená, že spolu zaplatím $250 a získam 32 500 kusov akcií spoločnosti Skyway. V nominálnej hodnote $32 500. Samozrejme, pokiaľ niekto rozmýšľa, by som povedal, efektívnejšie, ako získať viac, tak je tu možnosť $200 mesačne na 9 mesiacov a tým pádom ten človek získa 540 tisíc akcií a ešte samozrejme plus, nakoľko tam môžete vidieť, plus bonusové akcie, čiže spolu má možnosť za tých $1 800 získať okolo 780 tisíc akcií. V nominálnej hodnote $78 000. Ako som hovoril, tých možností je veľa. Je na vás, ktorú možnosť si vyberiete. Sú tu možnosti aj pre $1 000 mesačne trikrát zaplatiť po $1 000. Za tú prvú splátku získavate 300 tisíc akcií, za druhú splátku $1 000 480 tisíc akcií, za tretiu splátku $1 000 570 tisíc akcií. Keď to sčítate dokopy, je to viac ako 1,3 milióna akcií. Koľko peňazí chcete mať koncom budúceho roka? Tak si vyberajte akcie. Tie akcie s vyšším diskontom 1:500, 1:550, 1:600, to máte možnosť vidieť za $5 000 2,5 milióna akcií, za $10 000 5,5 milióna akcií a za $50 000 30 miliónov akcií. Toto je ponuka, ktorú som vám chcel dneska takto odprezentovať. Samozrejme závisí na každom z vás. Ja hovorím to, čo hovoril pán Junický, potom, keď ho v roku 2009 proste odmietla financovať tento projekt štátna moc, tak on sa rozhodoval, ako ďalej s týmto projektom. Či osloví oligarchov a veľké banky, ktoré by samozrejme potom žiadali svoje, alebo osloví bežných, obyčajných ľudí a dá im možnosť, aby boli podielníkmi spoločnosti. Totižto tým, že ja zainvestujem do tejto spoločnosti, že si kúpim tieto IPO akcie, stávam sa vlastníkom kúsku technológie, kúsku dráhy. A samozrejme tým, že sa budú ročne vyplácať dividendy, ktoré sú momentálne prepočítané zhruba tak, že na 1 000 000 akcií vychádza ročne $40 000 dividend, čo nie je málo, a ešte nehovorím o cene, akú dosiahnu akcie a ten balík, ktorý budeme vlastniť. Čiže toto všetko naozaj dáva bezpečnosť pre nás, pre naše deti a pre našich vnúkov. Ja som spomínal, že budúci rok sa má postaviť 10 000 km dráh. Ale rozpočet na ďalšie roky je 300 až 400 000 km. Pokiaľ to prepočítame na 10 rokov, keď dáme maximálnu dĺžku 400 tisíc kilometrov, tak za 10 rokov to je 4 milióny kilometrov ciest s týmto dopravným systémom. Ale cieľ je postaviť 50 miliónov kilometrov. A každou jednou prepravou cestujúcich, prepravou nákladu, bude mať spoločnosť príjem a z toho bude vyplácať dividendy. Čiže naozaj je na mieste otázka, že mali ste možnosť doteraz vo svojom živote podporiť takú spoločnosť, ktorá je reálna, ktorá má samozrejme podpísané zmluvy, medzinárodné zmluvy. Momentálne sa vyrábajú už komponenty niekoľkých závodov. Dokonca v Spojených štátoch sa vyrábajú niektoré komponenty. Takže naozaj máte veľkú možnosť, správne sa rozhodnite,
Bližšie o týchto balíkoch vám povedia tí ľudia, ktorí si vás dneska pozvali, aké sú tam možnosti, koľko vám ešte pribudne, podľa čoho sa orientovať, aký balík si vybrať, čo spoločnosť naplánovala do budúcna, že keď teraz urobím nejakú vec, napríklad si otvorím nejaký balík s dobrou zľavou, s dobrým vysokým diskontom, tak ten diskont mi ostáva aj naďalej, pokiaľ už tento balík splatím a mám možnosť takto pokračovať a získaní čo najviac akcií. Každý člen, každý klient sa stáva majiteľom týchto akcií, dostáva certifikát, špeciálny číselný kód, s ktorým si môže odkontrolovať, že naozaj je zaradený do investorov, do akcionárov spoločnosti Skyway. Takže tieto zabezpečovacie mechanizmy samozrejme fungujú, je len na vás, ako sa rozhodnete. Samozrejme, tých balíkov, ako som hovoril, je viac. Napríklad tu máme možnosť na 6 mesiacov po $80 získate 120 tisíc akcií. S diskontom 1:350 štvormesačný program získavate za $150, to znamená, zaplatíte $600 a máte 210 tisíc akcií. Rovná sa nominálna hodnota $210 000. Alebo si zvolíte program, ktorý som aj ja zvolil, dvojmesačný, dvakrát po $500, diskont 1:400, mimochodom patrí jeden ten diskont k jedným tým najvyšším diskontom a získam 400 tisíc akcií po splatení $1 000. Ako som hovoril, je veľký výber, sú tu samozrejme možnosť aj jednorázového nákupu, tu tie diskonty sú nižšie, ale komu sa samozrejme nepáči nejaký splátkový kalendár, čo naozaj spoločnosť vyšla ústretí tým širokým masám, lebo splatiť naraz $2000 nie je ľahké pre každého. Ale proste si odložiť, ušetriť nejakých tých $50, 50 eur, mesačne, to vie každý. Lebo veľa ľudí fajčí, veľa ľudí nadmieru je, nadmieru pije. Ja hovorím, trošku menej fajčiť, trošku menej jesť a trošku menej piť a máte na $50 balík a na budúci rok naozaj vás môže čakať príjemnejší a bezstarostnejší život. Ja som tu hovoril o spoločnosti Skyway a bude aj zdravý, presne taká tam. Ďakujem. Že úspešnosť takýchto gigantov ako Google, Apple, Alibaba, Boeing, Walmart, Microsoft, Tesla spoločnosť a ďalších iných závisí viac menej od dvoch faktorov. Ten prvý faktor je ten, že tá, ktorá spoločnosť priniesla pre ľudstvo niečo nové. Nový výrobok, novú službu, novú technológiu, ja neviem, nové materiály, nejaký nový systém a tak ďalej. Muselo to byť niečo nové, čo dovtedy nebolo. A za druhé, že to oslovilo spotrebiteľov. Ani Google by nebol úspešný, keby sme ten Google nevyužívali. Keď si všimnete, ako rástli Google akcie, keď sa pripojila na burzu, nebolo to v začiatku také strmé stúpanie, ale skôr to bolo také mierne stúpanie, až po určitom čase nastalo také strmé stúpanie. Ľudia zistili, čo to vlastne je a chceli tú službu. Keď ľudia zistili, aké výhody, aké možnosti im dáva Alibaba, je to najväčší internetový predaj, chceli tú službu. Keď ľudia videli, že ako sa im zvýšil komfort v cestovaní lietadlo, no tak prečo je Boeing jeden z najúspešnejších leteckých spoločností spomedzi aj výrobcov, že lietadiel? Walmart, najväčšia sieť obchodov,
nákupných stredí Spojených štátov, Microsoft, tiež priniesli niečo nové. A začali v garáži. Tieto spoločnosti všetky boli v tej fáze, ktorej sa momentálne nachádza spoločnosť Skyway. Lenže nezvolili na pokrytie výskumu, na pokrytie platov tých inžinierov, ktorí pracovali pre Google a spustu ľudí, nezvolili ten tzv. Crowd investment, to všeludové investovanie, ale zvolili cestu, že finančníci a proste bankári, banky zaplatili ten výskum, vývoj a tak ďalej. Kto vlastní ich akcie? Tí, ktorí na začiatku prispeli. Aj oni robili kampaň. Veď neverejnú. Kto o nej vedel z nás? Kto by si bol kúpil akcie Google, keď mali centovú hodnotu? Ja si myslím, že aspoň $100 by som tam bol dal aj ja. Lenže tých $100 má teraz hodnotu $100 000. Toto si treba uvedomiť, že pán Junický urobil pravý opak, čo urobili tieto spoločnosti. Aby sa vyfinancoval tento projekt, aby sa vyfinancovala výstavba ekotechnoparku, tak zvolil práve tento systém všeludového investovania. Aby tie spoločnosti, ktoré prídu po certifikačnom procese a budú si chcieť zvýšiť svoj podiel, aby dali nám ponuku na odkúpenie našich akcií. A my si povieme, že či nám tá ponuka vyhovuje, alebo nie. Či predáme časť našich akcií, alebo si ich necháme do budúcna na vyplácanie dividend. To je veľmi vážna vec. Ja vám poviem jeden príbeh, ktorý mi rozprával jeden manažér práve zo Skywayu, ktorý prednáša v Londýne. Prednedávnom, asi pred mesiacom mi to rozprával, že stretol mladého človeka po prezentácii a ten sa veľmi vehementne zaujímalo investičné možnosti a tak sa ho spýtal, čo robí. A hovorí, že momentálne nerobí nič, ale chodí po takýchto akciách, po prezentáciách a hľadá vhodné spôsoby investovania, nakoľko sa mu vyplácajú vysoké dividendy aj celé jeho rodine, lebo jeho pradedo staval londýnske metro. A počas výstavby nastala fáza, že tí majiteľe nemali na výplaty pre robotníkov. Tak im dali akcie metra, ktoré vtedy mali centovú hodnotu. Respektíve pár, neboli nejaké ceny, ale za tie roky už tretia generácia žije z dividendov. Pán Junický povedal, že spoločnosť Skyway má všetky atribúty, všetky predpoklady, hoci ktorú z týchto úspešných spoločností preskočiť, prekonať. Takže pristupujme k tomuto projektu naozaj takým spôsobom, alebo s rešpektom, aký mu patrí, a urobme také rozhodnutie, s ktorým budeme vnútorne spätí. Nikoho nenahovárame, ale naozaj, dajte si otázku, bol takýto projekt niekedy predtým v dispozícii? Kedy bude nasledujúci takýto projekt? Teraz práve tu, v tejto chvíli, sa môžete rozhodnúť, či áno, zmeníte si vaše životy do budúcna, alebo budete hľadať niečo iné, ale samozrejme, keď vy nezmeníte váš prístup, tak ani ten váš život sa do budúcnosti nezmení. Čiže ja vám prajem, aby ste urobili dobré rozhodnutie. Toto bol posledný slajd z mojej prezentácie. No a tí, ktorí ste tu dneska prvýkrát, samozrejme sa po tomto webináre spojte s tými ľuďmi, ktorí vás sem dnes zavolali. Povypytujte sa ešte, ak máte nejaké otázky, dohodnete sa zajtra na stretnutí a samozrejme, čím skorej sa pripojte, budete veľmi vítaní. Pokiaľ máte nejaké otázky, samozrejme som k dispozícii, do chatu, tam dole my to môžeme. Dneska bolo nových podľa toho, ktorí to vyplnili 5 ľudí. Ale samozrejme len nejakí 20 mi vyplnili ten dotazník.
otázky máme ešte nejaké? Naďo Vánetka, ja som tu skoro vždy. Áno, máme to nahraté, nahrával som. Bude to na YouTube. Nie je viacej otázok, aby som vypol nahrávanie. A ja vám držím.